Zdravím, moje meno je René, vítam vás na kanále Money Knowledge. Dneska si pozrieme moju stratégiu na scalping, ktorú používam. Ukážeme si, ako ju používať, ako ju nastaviť, ako ju využiť vo svoj vlastný prospech a ako obchodovať v súlade s trendom, pretože väčšina z vás určite není profitová ani nemôže byť zisková na grafe iba kvôli tomu, pretože sa snažíte chytnúť ten reverse. Snažíte sa chytnúť ten úplný pik toho grafu, úplný pik tej ceny, chytiť reverse a následne brať úplne celý ten pohyb. Toto však není úplne najlepšia stratégia. Ukážem vám, ako obchodovať teda s trendom, ako to používať a ako to vypiliť do konalosti. Poďme na to. Ukážem vám to na EURUSD grafe, kvôli tomu, že dneska touto stratégiou sa dali urobiť celkom slušné obchody. Klikneme na indikátory a nastavíme si tieto tri. Smooth Moving Average, Relative Strength Index a Williams Fractals. Relative Strength Index si nastavíme, všetky ostatné okrem RSI, BZMA môžeme zrušiť, všetky ostatné dáme preč, nebudeme ich potrebovať, dáme lineu a ohľadom RSI to je všetko, čo budeme potrebovať. Klikneme na tento indikátor, dáme inputs, prvý, respektíve ten náš modrý, dáme na 20, druhý, respektíve zelený, dáme na 60, a ten najväčší necháme na 200. Pokiaľ vás zaujíma presne prečo nastavujem tieto indikátory takto, tak si to môžeme povedať v ďalšom videu. Dôležité je, že to funguje. Môžeme pokračovať. Čo táto stratégia spočíva? Môžeme rovno prejsť na minútový graf. Dôležité je používať túto stratégiu s určitými pravidlami. Prvé, také dôležité pravidlo, vždycky musíte obchodovať v jasnom trende. Zle sa to celkom používa na side trend, vždycky uptrend alebo downtrend. Trend zistíte podľa toho, keď neviete, ako určiť trend, zistíte podľa toho, že sme v downtrende, keď všetky tieto 3 moving averages sme pod nimi a uptrend presne naopak. Treba dodržiavať pravidla. Keď hľadáte short obchod, musíte byť teda v downtrende, to znamená, vaše sviečky budú pod moving averages. A druhé pravidlo, RSI musí byť pod hodnotou 50, čili pod touto lineou. To znamená, že napríklad aj tu, kebyže si dáme replay, a môžeme vidieť, že sme naozaj v downtrende podľa našich MMA. Môžeme vidieť, že naša hodnota je už naozaj pod 50. A tu môžeme očakávať, že sa nám vytvorí fraktál. Fraktál je čisto len v tejto stratégii ako taká konfirmácia toho vašeho trhu. Keď sa vytvorí, tak môžete vstupovať do trhu. Netreba sa však na toto čisto upínať, pretože môže sa stať, že ten fraktál sa vytvorí a následne po ďalšej sviečke, hlavne na tom minútovom grafe, sa vám môže okamžite vymazať. Takže využívať to naozaj ako konfirmáciu a dávať tomu váhu naozaj iba ako indikátor. Môžeme pokračovať. Teraz môžeme vidieť, že všetky tieto pravidlá boli splnené. Tuto by sme mohli nastavovať obchod. Obchody z pravidla dávam vždycky iba 1:2 a take profit dávam z pravidla vždycky iba 10 pips. Prečo? Pretože na trhu je o mnoho väčšia šanca urobiť 10 pipový pohyb ako 20 pipový pohyb. Keďže sme na minútovke, tak tých 5 pipov a 10 pipov tvorí celkom ideálny obchod. Obchod by mohol vyzerať približne nejak takto. Všetky pravidlá, čo sa týkajú tejto stratégie, máme splnené. Môžeme dať replay bar. Tu krásne môžeme vidieť, vytvoril sa nám fraktál, 2% splnené. Vidíme, že RSI je pod hodnotou 50, vytvoril sa nám ďalší fraktál. Kľudne môžeme nastavovať ďalší obchod. Znovu rovnaké podmienky, kvôli tomu, čo som hovoril predtým, rovnaké podmienky, 5 pipový stop loss, 10 pipové TP a môžeme počkať. V tomto momente by som určite doporučal dávať stop loss na BE a tu, niekde v tomto momente, keď si to posunieme, tak môžeme vidieť, že hodnota sa nám posunula nad úroveň 50, v tomto momente môžeme uzatvoriť, máme približne 0,8%, môže sa pokračovať. Vždycky dodržiavať tie isté pravidla, obchodovať v súlade s trendom. Keď hľadáte short pozíciu, MMA musí byť nad vašimi sviečkami a RSI musí byť pod 50. Keď obchodujete buy, MMA musí byť nad vašimi sviečkami a RSI musí byť nad hodnotou 50. A toto stále dookola, Fractals používa čisto iba takú konfirmáciu pre vstup do vašeho obchodu. Čo je dôležité zmieniť v tejto stratégii je to, že nemusí byť obchodovaná každý deň. Každý deň samozrejme není dôvod alebo vstup ísť do obchodu. Toto stratégiou, keď chytnete naozaj dobré obdobie, dokáže robiť divy. Dokáže táto stratégia naozaj robiť divy. Sám ešte osobne do toho používam trošku toho SMC konceptu, vyznačím si určité zóny a podobne a čakám na tie zóny.
A najlepšia konfirmácia je, keď táto stratégia pomocou týchto indikátorov sa vám do toho spojí a máte ultimátnu konfirmáciu pre vstup do obchodu. Takto chytáte 2% za jeden obchod, ktorý trvá približne 5 až 10 minút. Vy, že obchodujete obdeň, nie každý deň, 5 až 10 minút, cca pol hodinu na zrekapitulovanie a určenie celkového toho setupu sú 2% čo deň, to je 6% za týždeň a to je 24% za mesiac, čo už sú naozaj nádherné percentá. Avšak treba vždycky dodržiavať úplne všetko, taktiež treba dodržiavať svoj trading plán, aby ste sa vyhli overtradingu, pretože pri tejto stratégii na jednominútovke, kde tieto podmienky a kde tieto možnosti, ako vstúpiť do obchodu, sa tvorí naozaj veľa a veľmi ľahko sa dostanete do overtradingu, tak naozaj doporučujem dodržiavať trading plán s možnými obchodmi a najviac bezpečná verzia je asi taká, že naozaj budete obchodovať jeden obchod denne, môžete si to naozaj stopať, môžete si to trackovať a uvidíte sami, že ako táto stratégia postupuje, ako táto stratégia funguje, ako si ju vylepšiť ešte pre svoj lepší prospech a podobne. Ja dúfam, že som vám ukázal niečo, čo vám dokáže pomôcť. Vysvetlené, ako som spomínal na začiatku, pokiaľ treba vysvetliť, prečo tie MMI som nastavil tak, ako som nastavil, tak stačí len napísať dole do komentárov alebo osobne na Instagram. Takže to bude na dnes úplne všetko. Ja ďakujem, že ste sa pozerali. Zatiaľ sa majte a čaute.